Minuloročný úspech charitatívnej túr Káčer na bicykli je pre správu nadácie Teatry výzvou, ktorá zaväzuje. Peter Káčer preto využíva každú príležitosť na to, aby sa čo najlepšie pripravil na pokračovanie tohto podujatia. Veľa trénuje a najnovšie absolvoval dokonca maratón. V polovici prázdnin chce správca nadácie Teatry na svojom špeciálnom bicykli prejsť z Bratislavy do Vysokých Tatier. Tak ako minulý rok, aj tentokrát chce svojou charitatívnou jazdou pomôcť tým, ktorí to potrebujú. Otestovať svoju kondíciu si preto prišiel aj na bratislavský maratón. Trúfam si, lebo je to len 42 kilometrov a po rovine. Takže to fakt bere ako tréning. Priznal sa, že časovú métu nemá, chce iba šťastne dôjsť do cieľa. Pre posun času riešil aj stres z možného zaspania. Mne sa podarilo dobudiť aj bez budíka, takže to bolo OK. Pripravil sa na každý variant nevyspytateľného počasia. Na štart sa postavil spolu s vyše 5 000 bežcov. Sa tešíme na štart samotný, ktorý príde o 10 minút. Organizátori umožnili Petrovi Káčerovi zúčastniť sa na podujatí aj so svojím špeciálnym bicyklom. Kým opustil priestor štartu, niektorí bežci boli už skoro 6 minút na trati. S 2 prestávkami, ale bez kríz, absolvoval celý maratón. Spokojný bol najmä s atmosférou. Veľa ľudí tak u mne hlásilo, že to bolo také milé prekvapenie. Ľudia poznávali ešte z minulého roku. Do cieľa mu to trvalo niečo vyše 4 hodiny a došiel ako 677. v poradí. Bolo to dobré, ale zistil som, že potrebujem ešte viacej trénovať. Správca nadácie Teatry má na vylepšovanie kondície ešte 4 mesiace. Na prelome prázdnin počas 2. ročníka Káčera na bicykli chce okrem iného výjsť aj na Sliezský dom. Blanka Dolková, Teatry.